Čaute z nového videa, dneska si ideme zahrať Color or Die na Robloxe. No, tu idem vám ukázať, ako dohrajete túto hru. Musíte zobrať túto farbu, pôjdete doprava, tu tak pôjdete hore. A ku tomu tam máte na začiatku návod, že ako sa to hraje. A keď budete pri príšere, tak sa musíte tak schovať. Len tu už není, tak už je. A tak sa musíte schovať a ona vás potom neuvidí. A keď chcete nájsť červenú, tak pôjdete tak, ako som išiel pri tom šrubováku a potom tu odbočíte a tu máte červenú a musíte potom ťukať potom. Tu máte šrubovák, takže pôjdete naspäť ku tomu šrubováku. Tak, otvoríte to. Potom pôjdete do týchto dverí. Potom urobíte tento parkour. Toto bude na dlho. Tak. Tie štetice sú také malé. Ale keď to hráte na počítači, tak je to ľahšie. A keď na tablete alebo na mobile je to ťažšie. No. Tu zoberiete tú farbu aj štetec. A musíte nájsť oranžovú. Oranžová, musíte ju nájsť a ja ju idem práve hľadať, lebo neviem fakt, už si nepamätám, kde je. A počkaj, tu je ďalší štetec a ku tomu musíte ešte zbierať také štetce, aby ste mohli dokončiť túto hru. Skoro nás zabila príšera. Preto sa to volá Color or Die. Potom skúsim istú, či tu nebude oranžová. Není. A teraz ju budem celý čas hľadať, nehovor mi to. Nehovorite mi to. Tak, dobre, idem tu. Tak, bežím, tu ešte zaberete ho zase. A musíte nájsť 13 štecov, ako vám to hore ukazuje. Tak, môžete niekedy vybehnúť. A tu je ďalší štetec. Vieme, že tu je fialová. Len musíme nájsť hlavne oranžovú. Lebo oranžovej bude žltá. Hovorím to ešte raz, že som to hral. Hral som to už a dal som 2 viny a potom keď dáte 2 viny, tak dostanete toto vedro. Aj love bill. Neviem, čo je bill, ale dobre. To je žltá. Takže niekde bude blízko oranžová. Myslím, že to bude tam hore niekde. Alebo pri tých červených. Nie, pri červených to nebude. Musíte si dávať veľký pozor, inak umriete. Skoro ako ona. A to je wheel, čo môžete točiť a teraz aj zatočíme my. Kde dostanete super rýchlosť, super rýchlosť, alebo ďalšie točenie, alebo aby ste boli tá príšera. A keď máte tú super rýchlosť, tak tá príšera vás nedobehne. Tak, tu pôjdem hore. Možno toto bude, možno nie. Som to niekoľko dní nehral, tak si už nepamätám. Tu je zelená. Ale ja potrebujem oranžovú. Oranžová. Čo? Ďalší štetec. To asi som už na začiatku. Hej, tu je červená. Musíme rozmýšľať. To príšera je tu stále, hej? No tu je. Teraz ja pôjdem preč.
Vlastne my máme stále tú super rýchlosť. Tú super rýchlosť máte na 15 minút a teraz sme našli dvere. Čakaj, dobre, poď. Tak, a tu je žltá. Teraz musíme nájsť žltú. Si myslím, že to bude ľahšie ako oranžovú nájsť. Lebo si kus pamätám, že kde bola, ale už fakt si nepamätám. To je fialová, tu je žltá stena. Ja potrebujem žltú dvere. Tu máte aj ten návod a tam je začiatok. Tu tak pôjdete možno a tam je ďalší štetec. Tu tak zoberiem ho. Nestihnem to. Tak, ideme sa tu pozrieť, že či tam je stále. Keď tu nebudú tie čiarky, tak to znamená, že je ďaleko od nás. Rýchlo. Nestihnem. Tak ja to robím jednoduchšie. Pôjdem tu tak. Bezpečná zóna. A potom pôjdete z druhej strany. Toto máte vyriešené. Tak, tu pôjdete možno. Zase fialová. Fialová je tu vždycky. Tu je modrá, tu je toto. Schody do neba. Si myslím, že sú tam dvere. Čo to je? Je rúžový. Typík. Za žltou si myslím, že ide zelená, alebo jaká. Nie, to je tá tyrkysová, alebo jaká to je. No. Ja som zase na začiatku. Nie je možné. Kde si? No tu je... nemyslíš vážne. Počkaj, tu je to sklo, hej. Takže tu bola oranžová. Vieme, že tam bola oranžová. A naľavo, alebo napravo, alebo tam je žltá. Ideme. Čo? Nehovor mi, tu je šrubovák. Som myslel, že ma vidí. Tak ideme. No nemá. Počkaj, to je žltá? Hej, to je žltá. Je. Ticho. Yes. A tu pôjdete do dverí a tu robíte ďalší parkour. No to sú také čiary, čo musíte po nich vyliesť. Aj kocky. A musíte sa dostať hore. A tam bude, už neviem čo. Nie, tam bude tá modrá farba, si myslím. Alebo jaká to tam je. Vidíte, tu. Už ma boli z toho hlava. Tak, pôjdete. Potom tu skočíte. Tak, pôjdete tu hore. Potom tu pôjdete po čiare. A keď budete tu, tak skočíte na túto kocku a potom skočíte na tieto tučiary a potom tu budete na tom obdĺžniku a tu máte zelenú a štetec. Ale dosť. No konečne. No. Teraz musíme zistiť, kde je zelená. Stále mám taký ťahačík na zelenú. Stále chodím po krajoch a potom ju nájdem stále. Zelenú. Tam je toto. Ďalšie schody do neba. To sú tie isté. No. No. Tu pôjdete po krajičku a tu máte zelenú. Rýchlo. Tak. Tu máte konečne tú tyrkysovú, či aká to je, modrá. Svetlo modrá. A tu potom pôjdete zase ku tomu
šrubovaku. Neviem, ak sa to hovorí. Ja som šrubák. Tu pôjdete. Tu, potom tu. No pôjdete proste na začiatok. Keď som ja vedel, kde je začiatok. No, kde je začiatok? Ja chcem začiatok. A vlastne tu. Tu tak pôjdete. Tu tak potom. Tu tak pôjdete. A potom tu máte šrubovák. Není tu šrubovák. To je vlastne začiatok. Čo ja viem? To je bezpečná zóna. Super. No, druhý pokus. Pôjdete tu do bezpečnej zóny, potom vyjdete vonku, zase napravo a tu máte šrubovák. Tu zase urobíte ten parkour. Tu som zase spadol. Fakt, tie štete sú také malé. Né. Wow. Na počítači je to ľahšie, tento parkour, ale na tablete, keď to robíte, tak to je hardcore mod. Ale to stále ja robím na druhý alebo tretí pokus, alebo na prvý. Tu, tak. A teraz vyfarbíte toto, nepôjdete do dverí. Čo tam písal? Horor? Niečo? Čo je hore? Nič. Super. A tu máte trojuholník. Až ten, jak sa volá? Štetec. Ale teda nemáte žiadnu farbu, takže musíte sa schovať v týchto dierach. Ale keď máte super rýchlosť, tak nemusíte. Môžete bežať. Rýchle aké. Takže zase zelená. Zelenej je tam, kde sa dáva ten trojuholník. A musíte tam zase ísť po krajoch. Jak normálni ľudia. A nezabudnite dať like a odber. Veľmi ma v tom podporíte. A potom napíšte do komentárov, čo si mám zahrať iné. A som práve otvoril to a ideme nájsť túto malú modrú. Počkaj, tam bude tá príšera na 1,000,000%. Nie. Teraz pôjdem tu. Nie. Tu. Neviem, kde som. Dobre, idem sa schovať. Potom tu. Tu máte modrú. Pôjdete tu, zoberete tú pilku. Keď chcete vnájsť ešte nejaký štetec, potrebujete ísť tu hore po schodoch. Tu sa nevie dostať tá príšera, takže OK. A tu je štetec. A tu je mapka, neviem na čo. Tak, a ideme nájsť drevo. Je to bezpečné? Hej. Dobre, ideme. Kde to bolo? Nepamätám. Co sa zľaklo. A tu je to. Super. Jednoduché. Tu zoberete drevo, pôjdete do dverí a robíte ďalší parkour. A nebojte sa, keď spadnete, tak nebudete na začiatku, že odznova budete robiť tú červenú farbu, ale sa streportnete tam naspäť. Takže je to pohodka. Je to ten istý ako ten, ktorý sme robili na začiatku, tam, kde bol šrubovák, ale tento je tak do kopca. A tam ten bol tak rovno. No tu máme fialovú farbu. Výborne. Tu tak pôjdete. Alebo keď neviete nájsť tú fialovú, pozrite sa hore a keď bude... Počkajte. A keď nájdete tú dieru v strope, tak choďte za dolnou časťou. Keď pôjdete, tak tu bude nie ružová, ale je to fialová tu mala byť.
Ja som sa úplne stratil. Tak ešte raz sa pozrite, keď ste sa stratili ako ja. Už neviem, kde to bolo. No, kde to je? A keď chcete to nájsť, tak pozrite sa na strop. No, super. Ja som sa fakt stratil. To nie je správne. Skade pôjde? A tam máte. Super. Takže tam tým smerom ideme. Potom tu tak pôjdete. Tu tak. Potom sa tu schováte, keď by vám nahňala. A potom nič ja nevidím. Čo sa stalo? Ja mám prst. No, tu tak pôjdete potom. Ja som sa druhýkrát stratil, nehovor mi to. Stratil. Ideme sa ešte tretíkrát pozrieť. Tu je toto. A keď možno to tam bude. Jasne, že to tu bude, tak pôjdete tu a máte tu fialovú. Tak, a potom pôjdete hore rebrikom. Žiadne bubu tam nebude. Iba na kresy. A potom zoberete tento štetec. Keď vidíte hore, máme už 12 štetcov z 13, takže iba jeden nám treba. A teraz, keď tu dáte to drevo, môžete prejsť cez neho. Nepraskne a tu máte kladivo, čo musíte rozbiť sklo, ktoré bolo, čom to bolo? Žltom. Žlté je na začiatku, dobre, idem na začiatok. Jak si to pamätám. Ideme. Tu bude tá fialová. Jak som vám hovoril, tu sa nemôže dostať. A tu aj prístrešok, aj že je čierna farba. No kde? Zmizol? Dobre, miznú stopy. Žiadne čiary tu nemám. Už mám. Tu je tajná miestnosť. Neviem, na čo sú tie tajné miestnosti. Ja som bol jednej a tam bol zase ten istý trojuholník. Tam je presne. A nič tam nebolo. Ale... Potomky. Tak, dobre, ideme. Tak. Myslím, že som na začiatku, áno som. Tom zase musím... Už nám končí za 1 minútu rýchlosť. Takže aspoň sa musíme dostať do tej žltej farby. Tu by mala byť niekde. Aj je tu. Ne. Jaké farby to bolo? Zelená nebola, žltá. Toto je asi žltá. Oranžovej to asi nebolo. Bolo? Alebo toto je oranžové, ja som úplne stratený v tom. Nejak som aspoň nájsť tú Rýchlo nájsť miesto, kde sa môžem schovať. Lebo za 18 sekúnd nám to končí. Yes. Toto nás zachránilo. No. Druhý pokus. Kladivo, prosím, kde si bolo? Čo sa deje? Tak, tu pôjdem rýchlo. Ja som potajomky zlodej. No. Potajomky idem vykradnúť školu. Ne. Idem. Dobre, idem. Tak nejdem. Mizol. To je oranž. Aha, červená. No. Bum. Keď sa dalo buchnúť tú príšeru s kladivom. Ale vlastne ja som celý čas mal ísť. Nie, fuj to. Pusti. O nie, blbec. Mal si prečítať, ako sa to hraje. Bohužiaľ. Fuj to. Pusti. 3,
2, 1. Wow. Keď bude stať pri šere, tak sa za chvíľu livne. A tu je. A máme rúžovú farbu. Napíšte do komentárov, že jaká je vaša obľúbená farba. Lebo moja je modrá. It's very good. No. Ideme na to. Ne, ideme. Tam išla. Ja idem tu. Ja neviem, či to píše, že je chlapec alebo dievča, ale myslím si, že je chlapec. Tak to by hororovke bol dievča. Skedy je vlastne toto hororovka? Možno to je? Nikto nevie. Iba výrobcia, ktorí to vytvorili. Už to točíme 20 minút. Takú pol hodinu to budem natáčať. Nehovor mi. Nerobínkaj. Tu tak pôjdem. Skúsim. A to nie je dobré. Tu vôbec. Tu je toto. Tu potom pôjdete, keď nájdete všetky štece. A v tomto bude legendary. Kľúč. Super. No. A potom pôjdete naspäť tam, kde sú tie čiary a kocky, čo musíte robiť zase ten parkour. Tu pôjdete. Kde to bolo? Už pamätám, kde to bolo. Ja som genius. Ja si všetko pamätám z hier. Tak. Tu bude 100% ten začiatok. Alebo nie. Som sa zľakol, že ide po nás. A myslím, že išiel. Tu pôjdete zase, budete mať kľúč na začiatku a potom budete zase doprava. Jak inak. Keď som to prvýkrát hral, tak doľava som stále chodil. A tu pôjdete, potom sa tu schovate, ale nepôjdete do dverí týchto, ale až do tamtých, ktoré sú niekde tam. Nejdem. Fuj to. No. Tam išlo. Asi tam, kde my potrebujeme ísť. Možno. Prosím, nie. Yes. Tuto je. Tu pôjdete do pravých dverí. Tu sú tie čiary a kocky. A idete hore naspäť. No zase hore. Keby vás to mal zateleportnúť tam hore, keby ste tam išli zase do dverí. No, tu pôjdete. Tak. Zase hore. Tak. Krásne. Tak. Hop. No. Už som sa zľakol, že som... OK. Tak, poď. Neviem, jak som sa tu dostal, ale nejak som sa tu dostal. Zase druhý pokus. Dobre, dal som to teraz, idem rovno. Rovno za nosom. Teraz skočíte tu. Vlastne to nemusím opakovať. No. Tak. Musíme to do pol hodiny natočiť. No. Do frasa. Druhý pokus. Tak, potom tu zastavíš a otočíš sa. Ideš hore do neba zase. Tak, tu pôjdeš rovno za nosom. Jak inak. Potom tu pôjdete. Tak. No! Štvrtý pokus, či tretí. Keď toto ja dorobím.
Na prvý pokus som to vtedy dala, teraz idem na tretí. It's very hard. Keď máte počítač, tak sa vám to neseká, ale keď máte tablet alebo mobil, sa vám to seká. Lebo ja to teraz natáčam na tablete, na čom inom. Tak, prosím, teraz mi to musí výjsť. Keď nie, tak ja neviem, čo budem robiť. Oznáme robiť, ne? Jak inak. Tak. Spider-Man. Počkaj, ja som už tu? Super. Ja. Poď, tak, 1, 2. No! To je nás choval. Ja teraz už dokončujem tú hru. A ja teraz tento parkour neviem dať. Poď, ja si verím. Dúfam, že aj mne veríte. Keď mi veríte, tak dajte like. Ale hlavne odber. Skôr som drisol. It's not good. It's not kill me. It's not kill me. No. No, ideme. Keď som stále mal tie topánky na bežanie. To by som to speedrunoval. Ale to, aby som už letel pred z tých čiar alebo kociek. Vlastne už 4. pokus to robím, alebo 5. už neznám. Tak, prosím. 1, 2, 3, skoro som drišol. 4, 5, 6, super, mám to. Nevidíte do dverí, ale odomknete tu kľúčik. Bum, či zámok. Bum, no poď. It's not good. No, konečne. A máme 13 štecov, jak vidíte hore. Tak, sme tu. Potom musíte ísť do tých dverí veľkých, čo som vám ukazoval, keď sme mali 12 štecov. Dobre, nikto nič. Prosím, žiadne čary. Yes! Nie, tu je ten, neviem čo. Musím ísť tu, asi tu. Ja idem asi na začiatok. Ne. Tu. Čo to bolo? OK. It's not good. Schovám sa. Daj mi pokoj. Mám 13 štecov. Ale keď umriete, tak sa vám zostanú štece. Nebojte sa. Takže ja by som sa nemohol zabiť. Zabudni, žiadne umretie. Nechcem vidieť. No tu je začiatok zase. No. Už pol hodinu za chvíľu budeme natáčať. Daj mi pokoj. No. Vypadni. No. Dobre, ideme. Dobre, neideme. Idem tu. A tu... Ešte tu som bol. Tu som nebol. Ale zjem. Myslím, že nie. Čo tu je? Bobu? Wow. It's good. Bum, som tu. No. Ne, daj mi pokoj. On ide za mnou? On sa líval. Super. No. It's not good. It's not good. On ma zabil. Nevadí. Mám štece aspoň. To je základ. Tak, tu si dám toto. Potom neberte túto farbu, inak vám zostane. Potom nebudete vedieť zobrať
tam tú farbu, ktorú budete potrebovať. A to je biela. Takže musíte iba tú veľkú miestnosť nájsť. Takže to bude ťažké. Tu boli stopy. Ne, Robinka. To je modrá, hej? Takže tam sú do neba schody. A tu je tá. A tu máte takú veľkú kocku, keď budete mať 13. A tu pôjdete do tých dverí. Potom tu máte také čiary, čo vytvárajú obrázky. To je napríklad srdce. Potom tu je smajlík. Potom tu je balón. Potom neviem, čo to je. Tekvica si a tam je dom. Hej, dom teraz. Tam je strom, toto je geometrický kruh, zabudne na matematiku. No, a tu máte legendárnu farbu, a to je biela. Keď som ju aspoň vedel zobrať. Prosím, zoberú. Prosím, zoberú! A dosť. Ja mám ju, dobre. Už sa zľakol. No, ideme tam. Naspäť. A teraz je prasknuté srdce. A tam je balón zase. Super. No, a teraz idete naspäť na začiatok, kde je safe zóna. Tak. Idete naspäť. Super. Do not kill me. You are not kill me. Jak vám hovorím, musíte ísť na začiatok. Ale nemôžete sa zabiť. Inak prídete o farbu, ale ešte nie, tak máte druhý pokus na to, aby ste sa mohli vrátiť a zobrať tú bielu farbu. To je bezpečná zóna a tu, pôjdete tu a pôjdete tu, kde je biely. Vyfarbíte to a pôjdete do týchto dverí. Tu je zľava alebo sprava a pôjdete do týchto tu dverí. Tak. A počkajte si čas, že 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. A musíte robiť parkour čo najvyššie, alebo budete bežať takej dlhej miestnosti. Ja som umrel. Ale plus 1 dostanete vy, takže ste to dohrali. A potom sa vám otvorí tento vchod a tu máte chapter 2 alebo chapter 3. Takže, ak sa vám páčilo video, dajte like a odber a čaute!